Vítajte na platforme Personeo, kde si môžete trénovať komunikáciu prostredníctvom rolových hier a s pomocou umelej inteligencie. V tomto videu vám ukážem, ako začať a skončiť rolovú hru. A predtým, ako začnem, pre slovenských alebo českých používateľov odporúčam prípadne zmeniť jazyk prehliadača na slovenský, aby sa vám na ľavej strane menu ukázalo v slovenčine. Ja to vrátim naspäť do angličtiny, tak ako to budete vidieť, keď sa nalogujete. A poďme na to. Takže na dashboarde, alebo teda na nástenke, ktorú v Personeo nájdete hneď po nalogovaní, sa vám ukážu rolové hry. Rolové hry sú zoskupené v sekciách Demo Roleplays a v balíkoch, toto je balík, v tomto prípade jeden balík obsahuje 3 rolové hry. Takže buď podľa inštrukcie, alebo podľa vlastného výberu zvolíte rolovku, kliknutím na ňu ja som zvolil túto. A prvá dôležitá vec, zvolím si jazyk, v ktorom tú rolovú hru chcem hrať. Keby tam bol jazyk nastavený takto, napríklad v angličtine, tak si to zvolím naspäť do slovenčiny a prečítam si scenár. To je vlastne zadanie tej rolovej hry. Aby ste vedeli, aká je vaša rola, aby ste vedeli informácie, ktoré v tej rolovej hre môžete alebo niekedy aj musíte využiť. Napríklad to, že kolegyňa spomenula, že videla Martina veľa používať sociálne siete cez pracovnú dobu. To je niečo, čo môžem, alebo nemusím využiť v rámci rolovej hry. Tak, keď už som si prečítal scenár, zadanie, zvolil jazyk, môžem ísť na to, začať komunikovať s Martinom. Môžem si vybrať buď textový mód, že by som si s ním písal, ale samozrejme na tréning komunikačných zručností odporúčame oveľa viac tento hlasový mód. Takže hlasový rozhovor začneme tým, že stlačím zelené tlačítko. Ahoj, ako sa máš? A chvíľku počkám, aby ma v tomto prípade Martin, ale persona akákoľvek najprv oslovila. Je to kvôli správnosti rolovej hry, kvôli správnosti vyhodnotenia. Takže po prvom pozdrave Martin povedal, ako sa mám, pokračujem v rolovej hre. Ahoj Martin, ja sa mám fajn, deň ako každý iný, ty čo? Čauko. No vieš čo, dnešok je taký, povedzme, že by som radšej robil niečo iné, ako tu riešiť tie pravidelné sťažnosti. A ty čo? Chystáš sa mi niečo povedať? Áno Martin, máme prichystaný čas na to, aby sme si dali spätnú väzbu a ja teda mám niečo, čo by som ti chcel povedať. Ale teraz to radšej pauznem, aby som dokončil moje demo. Takže v momente, keď chcem rolovú hru ukončiť, stlačím to červené tlačítko, ako som vám ukázal, a mne sa objaví takýto nový dialog, v ktorom si môžem zvoliť vlastne prechod na tú spätnú väzbu, ktorú dostanem po mojom rozhovore, a to, ako sa dostanem k transkriptu, ako sa dostanem k nahrávke a ako prečítať spätnú väzbu po odohraní rolovej hry, vám ukážem v ďalšom videu.